Takže ja vás zdravím všetkých u nového videa a dneska tu máme, prečo som dlhšie nenatáčal, plus novú Chapter 7 vo Fortnite, povieme si novinky. No a my som takže máme tu na hneď napadanie, povodiek, Iron, autobus na dlhšiu dobu nebude v hre a budeme tu na takto jazdiť na vode a nám to vlastne keby náhodne vybere ako to je netačné. No a čo sa ešte môžeme všimnúť takto z prvého pohľadu je mapa. Je v takom priemyšľom stvorčeku. Vidíte, že s tým dozorníkačkom tam nemám takú priam šipku, ale že tam mám aj také vítanie šipky. Plus ešte tam zóna je tam menej zvýraznené a tam to je viac zvýraznené. Potom koľko stáva hráčov a dronu vidíme tak viac priamo hore a pod sebou. Vidíme, že koľko máme energie vlastne. Vidíme v prostriedku dole. A aj životy vľavo dole, máme také viac svetlo zelené. Máme tu na nové zbranie, prvá nová zbranie Dave Assault Rifle, druhá Iron Pump Shotgun a tretiu, čo zatiaľ máme, je Holo Rush SMG. Nice. No a teraz poďme k tomu, prečo som dlhšiu dobu nenatáčal. Ako môžete vidieť, tak možno viete, že videá som natáčal viac menej na PlayStationu a mal som to tak, že som si položil mobil a proste som sa dal do takého úhlu, aby ste videli, čo v obrazovke nebolo úplne kvalitné. No a samozrejme tu aj horšie kvalite. No takto sa mi troška toto nepodarila, ale že to bude už o niečo lepšie. No poďme k tomu, kvalita nebola až taká dobrá na PlayStationu, samozrejme som nenatáčal len priam telky. Natáčal som úplný amatér. Samozrejme nemal som až také dobré nápady na videá. No a potom, už to je vlastne rok, čo mám počítať. A samozrejme, počítač som ešte až tak ovládať nevedel. Samozrejme, musel som stať OBS-ko, na ktorom teraz natáčam. Nedal som ho spraviť, pretože mal som OBS, ktorá sa si tam nastaviť, mal som tam pozrieť obraz. Môžete si všimnúť, že som mal stream, kde nebolo vidno štvrť obrazovky a úplne zalagované, teda nebol svišť. Potom to už bolo s tónom, keď musím vykať, to už bolo niečo lepšie. Ale uvidíme, čo bude teraz videa. No samozrejme, ešte som nevedel ani stíhať. Čo respektíve stále až tak neviem. Ale už by to mohlo byť niečo lepšie. No a hlavne som nemal až také dobré nápady na videá, čo sa mám natočiť. A hlavne sa mi to veľmi chcelo robiť. Ale teraz sa plánuje vrátiť. Takže sa budem rád, keby ste mi pomohli, dali odber a like na toto video. To je takéto video.
No a samozrejme plánujem aj niečo iné natáčať, ako len Fortnite. Napríklad aj Roblox, Counter-Strike, dvojky. No a určite možno sa môžete tešiť aj na videá s hostiami, s Richom alebo s Podcast. No a my ideme vyhrať túto hru. Neviem, čo to má znamenať. Aha, ja to nemôžem vyhodiť. Takže toto si zoberiem. To nie. A na miesto ešte si to zoberiem. No a môžete si všimnúť, že odkedy som si dal tamto, tak mám aj nekonečné zbranie. No a tam... Aha. No, už si dať viac jak 2. No jo, tak ja si budem zdrhať. Aha. Jaký. Ja si idem po toto vec. A príde mi, že dole sa pada tak rýchlejšie, ak ste teraz mohli vidieť. Fú, tak si tak dostal. Mal som tak strelu, keď náhodou vyšiel. Nevedel som, že to takto zabíjaš. Teraz si dáme hneď medkit. Skoro som umrel, ale prežili sme. No a tu na už asi máme aj moju obľúbenú zbraň vo tejto chapter. Snajperka. Pozrite. No a tu nám máme hneď Enforcer AR, ktorý bolo mimochodom aj v chapter 5. Dobre. No tak teď tak môžem reagovať. Za čo po mne hodil, neviem, to absolútne nemám tušenie čo to je. Ale že vôbec. Dobre, asi ich nechám, nech sa pofajčia. Si to takto... Kde sa tam troška vyššie. To funguje. Úplne neviem, jak to funguje. Ježiš. Fúha. Čas sa posunúť. Alebo Z, keďže nemám makro. No a tu toto by mal byť bot. Keď ma on zabije zozadu, no mňa trafí. Áno, zobil ma ten zozadu, čo išiel po mne, ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte 5 lajkov na toto video. Tak na začiatok by sme mohli dať 5 lajkov na toto video. No a ja plánujem natáčať ďalej, takže nezabudnite dať odber so zvončekom, aby vám neuniklo ďalšie video. A dajte like a čaute.